Vážne premýšľaj o veciach, ktoré ťa skutočne robia šťastným. Keď sa pozrieš na veľa dospelých ľudí vo svete, uvidíš nejakých, ktorí možno šoférujú luxusné autá a majú veľké domy. Veľa z týchto ľudí v skutočnosti naozaj zápasí, pretože si kúpili luxusné autá alebo veľké domy a sú vystresovaní kvôli tomu. A potom možno uvidíš aj iných ľudí, ktorí možno jazdia na obyčajnejších autách alebo žijú trochu skromnejšie. Mnohí z týchto ľudí sú v skutočnosti bohatší, šetria veľa peňazí, majú svoj dôchodok, spia lepšie v noci, pretože nie sú až takí vystresovaní, pretože nežijú z výplaty do výplaty. Takže sa hlbšie zamysli nad týmito vecami a toto je najlepší čas, kedy začať.